dlho nevydával videa, ale vlastne sú prázdniny, chodí sa na dovolenky a nie som výnimkou, a keď vám cez video prídem aj ostatné videa, tak nejakou potichu, tak to je preto, lebo som nevyspatý a ešte prepáčte, že dlho nevydávali videa. Teda. No a vlastne ani neviem, čo mám. V tomto videu ideme rank upovať aspoň na silver, potom ďalšie video bude na gold. Z goldu to budú asi 2 videá na diamond. To bude môj cieľ. A potom ešte nápad nejaký. Dajte do komentárov, či by som mohol natáčať, čo by vás zaujalo. A takže tak, a keď tu počujete nejaké šušťanie alebo hluk, tak to prepáčte, ale natáčam vonka. A mám dážnik nad sebou, lebo tu pečie. Neviem, prečo som nešiel do tieňa, ale to je teraz jedno. A vypol som teda interný zvuk, aby ma lepšie bolo počuť. Mal som pár shortov, ale tie som zmazal, lebo som omylom v nastaveniach, keď som dával iba mikrofón, tak som dal iba interný zvuk a bolo počuť len blbosti. A bola to otváračka zo Snapu. Takže tak. No, ideme rank upovať. Hodzom. Takže mapa. To si bude dobrá Emza, ale nie som si istý. Asi zoberiem Emzu. To bude najistejšie. Mohol som zobrať aj Paper, ale neviem. No samozrejme tieto hry budú také o ničom. Keď sa vám to zdá, že sa to laguje, prepáčte. Nejako na tom popracujem. Laglo sa mi to. Dobre. Trapas. Zomrel som na NPCčka. Ale vidíte, už máme easy win. Easy. Sa dohylujem. Tieto videá sú také o ničom. OK. Dobre. Rare, OK, to je niečo. A ešte keď už sme pri tom, tak do tohto videa môžem dať aj opening. Počkajte. Takže presunul som sa dnu, lebo vonku to šišťalo moc, takže prvé star drop, rare, nič moc. Ďalší star drop, to som klikol omylom, rare. Neočakávam, že nám z tých 10 či koľko star dropov padne niečo extra. Dobre, ďalej. Super rare. Super rare. Rýchlo to preklikáme, aby nemalo video zase 20 minút. No a ešte ohľadom Arku Super Rare. Budem to natáčať, ale keď to bude mať nejaké dobré odozvy, alebo tak. Super Rare. Lebo ma to prestáva baviť, ja to hrám už dlhú dobu. A prestáva to byť zábava. Rare. Takže nič moc, lebo samozrejme to sú star dropy z pasu, tam mi nikdy nič dobre nepadlo. Vidíte, mám 4 hypercharge a tu chcem mať hypercharge. Bol zase trophy reset, takže som dosť bol dole, ale už som na to lepšie. Zbieram si na draka, vidíte, že som vyzberal Clancyho. No, takže tak. Potom neskôr by som mohol ešte natáčať Call of Duty. Nie, Game Grab. Skúsim. Bibi. Prosím, no, nemali.
Dobre, ja mám najlepšiu Bibi. Že aspoň môžeme cez tieto hry rozoberať, čo bude teda s týmto kanálom. Mňa to samozrejme baví. Len držím to v utajení, popravde. Hýbte sa. No. Okay. Sa radšej budem vyhýbať. A ide si. No. Čo? Však som chytal. Dobre, to je zatiaľ nič. No, dobre. To môžete vidieť. Lenže sú to NPCčka, ale... Tak NPCčka mám zrejme v tým aj ja. A nie všetci musia byť NPCčka. Počka, čo? Nie. Kedy zomreli? Dobre. Ideme to získať späť. OK. Nevadí. To nejako ešte obrátime, dúfam. Ja nemám nejakého lepšieho bravlera na to ako Clancy, je na to dobrý, len ho nemám na 9. Ani ho mať neplánujem. No. To asi prehráme, ale zatiaľ toto ide dobre. To by nemohla... Už som si myslel... Ja radšej zbehám. Takže tá bola celkom zbytočne, ale... Aspoň takto. Dobre, utekajte. Stačí, aby utekali oni. Ja sa neviem trafiť. No dobre. Edgar! Toto sme... No, dobre, nevadí. Choď preč, Bibi. No, čo sa Arku týka, mňa už to neprestáva baviť, ale môžem to skúsiť ešte. Nemám žiadneho nového odoberateľa, ani dokumentu nikto nenapísal. Dobre, kredit, to si vyzdvihnem. Takže nemám dať Parasaurovi aké meno. Keď neviete, akému Parasaurovi, o čom tu trepem, tak si pozrite moje ostatné videá. No. Zatiaľ sa nikde moc neposúvame. Ale to nevadí, to o chvíľu napravím. Jo. Dobre. Vyberiem si túto. Tu mám na všetky gíry všetko. Mám aj staršie lisky. Tie boxy som to nehrával moc, ale bol som tak tesne blízko stať len jeden box a mal by som ten gamový skin. Či viete, o čom rozprávam? Ježišmária. Dobre, to ste nevideli. To rýchlo napravím. Mortis, hýb sa. Nie. Dobre, nevadí. Dobre. Jednom ako to ide. A pre... Čo? Však mohol dať gól. No. Dobre, máme Hypera Bravo, viete, čo nasleduje. Okay, easy. Dobre. Clancy.
No. Tie 26, nič som sa nejako extra nepohol. Ale keď bude ďalší push, tak bude na Bonnie. Alebo na Nami. A ešte ukážem vám nové skiny, čo mi padli z boxov. Rika to mám na inom účte. Ale mám tieto zaujímavé skiny OG. Dobre, tak na inom účte to vám ukážem možno v inom videu, ale určite jeden retro skin mám. No, na. A ešte na Felinu. To je všetko. Ako tie boxy neboli nič moc, ja si to pamätám o dosť lepšie, ale tak. Uvidíme. Tady ďalší pravbol. Prepáčte, že povedal som, že budem rozprávať o onom. Všedinu radšej. Že som budel rozprávať o tejto, na čo sa bude na tomto YouTube diať, ale neviem sa pri tom držať, no, ako pri tej téme. Som mohol očakávať. Jak defeat? Však je len jeden gól. Čo? Aj tak som v pluse. Jak defeat? Bol len jeden gól, mali by dva. To bolo asi na Hero Wings. Neviem, toto tu nebolo. Bravo. Však som si kúpal gíry tieto damage. Nevadí. Čo už? Dynamite. Ježišmária. Konečne vyzeral na normálny tým. Knockout. Speed? Toto čo minulé? Vezmou. To všetko ide rýchlo. Hyper. A tá nová sezóna mi nepríde nejako extra, ani som nevidel nový Bravo Talk, čo bol. Ale no Brawl Stars býva lepší popravde. Tie nové prídavky mi neprídu, že sú nejako extra. No dobre. Frankoš. Ježišmaria, ja som krivý. Toto ste nevideli, hej? Čo? Aha, okej. Dáš? Edgar. Ja som taký krivý, ale hej, teraz by to mal sme no. Dobre, tak to bol ten Fezmo. Rev. Tu na to asi stopnem a prefrčím rýchlo toto. Neviem, ako dlho mi to bude trvať, ale ak to pôjde takýmto tempom, ešte poslednú hru natočím. A bude to. No, zase healing, knockout. To je of course, že paper. A ešte mi napadlo, keďže mám uložených, že tu bol milión memiek, mám asi 30 memiek uložených ako zoznamov a v tých memkách býva po 1000, že by som mohol naznačiť memky. Len zase copyright tam bude a tak ďalej, takže to neviem. To už som sa zľakol, že nepôjde hra. A ešte Call of Duty môžu natáčať, čo asi aj natočím. Napríklad získavanie headshotiek s pištoľkami. Určite bude video. Nejako sa mi to laguje. Mi nepáči. No, dobre, ja to serem. Dobre, Afker. Neviem, prečo používal brávku, ale ako. Teraz som hral tanky, prestali sa mi lagovať.
aj z toho video of course. Pravdivne. Ja som mohol použiť brálku. Dobre, nevadí, to sa asi len nehali z mrchy. Dobre, to som spanikáril. Nie hypercharge. Ja som používal gadgetu. Dobre, nevadí. 0, ok. 0 pôjde. Dobre, aspoň do toho ranku 2 sa dostaneme. To určite neboli boti, som si 100% istý. Dynamajka. To má určite. Dobre, to bolo rýchle. Mohli by byť dobrí teammate. Týchto všetkých tam som mal, ale nemám ich na